tomto roku vyhlasujeme tretí ročník naše literárne súťaže Pod stará so Sovcom. Všetci organizátori považujeme minuloročný ročník tejto našej, povedal by som, medzinárodnej literárnej súťaže za veľmi úspešný. Kým v prvom ročníku sa zúčastnilo 20 súťažiacich, minulom to už bolo 100. S radosťou budeme očakávať, koľko ich bude v tomto roku. Súťažiaci sa môžu prihlásiť do konca júla, vyhodnotenie bude v októbri, kedy bude mať Martin Rázo 130. výročie narodenia. Do súťaže sa môžu zapojiť všetci občania zo Slovenska, ale aj z Čiech. Budú dve vekové kategórie, mládež a deti do 18 rokov a potom dospelí. A súťažiť sa bude v kategóriách poézia a próza. V poézii môžu nám posielať 5 príspevkov a v oblasti prózy poviedka maximálne 3 normostrany.